Bikery, bikerky, čaute, ja sa volám Tomáš a dnes si predstavíme tieto sympatické bicykle od slovenského výrobcu CTM. Máme tu dnes 4 bicykle, 2 modely. Tieto dva bicykliky Ruby Pro, hneď predo mnou Rubičko, základnejšia verzia od CTM. V prvom rade si treba všimnúť rám. Tu sa slovenský výrobca zameral práve na naše nežnejšie polovičky, čiže krajší slopingový rám, kde je viac priestoru práve preto, ak by žena zoskočila a je tam viac priestoru medzi rozkrokom, medzi hornou rámovou trubkou. Je to komfortnejšie, pohodlnejšie a taktiež to aj krajšie vyzerá. Práve mám v ruke 29 kolieska. 29 sú všetky tieto bicykle. Práve tu je L-ková veľkosť, ale každý tento bicyklik sa vyrába aj vo verzii 27,5, čiže je to lepšia verzia práve pre nižšie ženy, je ten bicyklik potom obratnejší. Aby sme si povedali nejaké rozdiely medzi bicyklami, medzi pročkovou verziou a medzi základnou verziou, tak tu sa nerobili rozdiely v motore ani baterii. Je tu Bafang M420, 80 N krútiaceho momentu a taktiež 630 batéria. Čo sa týka tej 630 Wh batérie, tak si myslím, že je naozaj dostačujúca na bežné výjazdy, a dokonca by som povedal aj na náročnejšie cyklotúry do kopcov, kedy chce žena naberať výškové metre. Nedá sa úplne určiť, koľko výškových, koľko kilometrov vieme na to nabehať, ale v zásade, ak by na tomto bicykli s týmto Bafangom a s touto batériou jazdila 60 kilová žena a rozumne narába s módmi, čiže prvý, druhý, tretí režim a s prehadzovačkou, tak vie si dať naozaj 1200-1300 výškových metrov. Pokiaľ by som na tom bicykli jazdil ja, čiže nejakých 90 kg a idem do kopca v režime turbo, tak samozrejme, že ju dokážem vybiť behom 15 km do kopca, čiže si tam iba raz chatu pocuchím, alebo niečo v okolí vám známe, dám si 800-900 výškových a musím potom premýšľať, ako dojdem domov, či mi ešte ostane niekam na kofolku, alebo nie. Najzákladnejšie rozdiely však v cene, nakoľko batéria a motor sú totožné aj s klasickou verziou, aj s pročkovou verziou, tak je práve vidlica. Tu sa nachádza vzduchová vidlica od Santuru, s vnútornými nohami 34 mm, kde táto vidlica je práve mekšia, komfortnejšia. Vieme ju nafúkať na váhu jaskne, čiže vieme využiť celý potenciál, celý rozsah vnútornej nohy. Kdežto pružinka na tých základnejších verziách je stále pekná uzamykateľná z vrchu z riaditok, takže keď uzamknem vidlicu, tak už nestlačím. Stlačím na tom vzduchu, ale iba trošičku práve kvôli patrone, aby som ju neprerazil. Pružinová verzia vidlice, keď uzamknem, nestlačím už. Odomknem, pracuje naozaj pekne. Pružinku však nevieme nafúkať, čiže ten vzduch je stále komfortnejší. Je to lepšie pre ženy, ktoré jazdia trošička trailovejšie, alebo si chcú, sa chcú postupne dostávať do tých trailovejších záležitostí, troška po korienkoch. Nie sú to iba také tie polné cestičky, lučné cestičky, alebo nejaká zvážnica. Na to práve slúži Ruby, kde tá pružinka svoju úlohu naozaj splní a myslím si, že ten bicyklik je naozaj dostačujúci pre rekreačné vozenie sa, pre ľudí, ktorí začínajú s e-bajkom a myslia trošička ekonomickejšie, nakoľko sa pohybujeme naozaj vo veľmi dobrých sumách, kde Ruby Pročko stojí 2199 euríčiek, o 200 eur menej stojí klasická Ruby, čiže 1999. Ďalším rozdielom medzi týmito bicyklami
je práve prehadzovačka Radenie. Na tejto drahšej verzii nájdeme 10 kolečko od Shimano Deore. Shimano Deorečko je naozaj, si myslím, že veľmi kvalitné spracovanie. Máme tu dokonca 46 zubovú verziu, takže pokiaľ by prišlo aj nejaké naozaj náročnejšie stúpanie, tak ten potenciál, ten rozsah prevodov viem využiť do kopca v kombinácii s motorom, viem naozaj výjsť veľmi veľa. Pri Ruby Pro nájdeme taktiež vecičku, kde naozaj CTM-ko premýšľalo a vedelo, že ženy, dievčatá, ktoré budú jazdiť na tomto bicykli alebo na ktorejkoľvek pročkovej verzii a potrebujú už vpredu vzduch, tak mysleli na to, že dajú dopredu pevnú os. Tak, tu máme základnejšiu verziu Rubička s tou pružinkou vpredu, čiže pekne pracuje. Keď ju uzamknem, ako sme si povedali, tak už ju nestlačím. Vzadu nájdeme 9 kolečko s rozsahom 11,36, takže taktiež naozaj dostačujúce ozubenie na polné cestičky, strmšie stúpania, takže si myslím, že naozaj je to fajn, pekná funkčná prehadzovačka. Na týchto bicykloch nájdeme obutie od VTBčka, je to Ranger 2,25 šírka. Myslím si, že ten dizajn je naozaj plne dostačujúci pre bežné rekreačné vozenie sa, ale zvládne to aj trošku po korienkoch, trošku nejaký rozbitejší terén. Keď sa aj trošičku podfukne, tak naozaj musí držať pekne, lebo ten vzor je naozaj príjemný. Tak pri oboch verziách Rubička aj Ruby Pro ten bicyklík váži 20 kg navážené dneska. Batéria 3,3, čiže dokopy to má 23,3 plus minus nejaké gramíky navyše. Baterka sa dá pekne vybrať pomocou kľúčov, čiže ak je trošička problém s nabíjaním v pivnici alebo idem niekam cestovať, chcem niekde prespať na hoteli a nedovolia mi si brať bicyklík so sebou, tak bicykel nechám v pivnici, uzamknem samozrejme, aby mi ho nezobrali, neukradli. A viem si baterku vyťahnuť, nabíjať externe pri posteli. Tak každý bicykel z tejto série má tento veľký displej a ovládanie presne takéto, kde zapínam držaním tlačidla. Ak by sa nám nezapol, teraz sa práve zapol, ale ak by nie, tak tu je aktivačné tlačidlo batérie. Stačí ho iba stlačiť a tým baterku aktivujem a následne môžem znova držať tlačidlo zapínania, vtedy sa mi pekne rozsvieti displej. Teraz máme základnejší ekorežim jednotku, viem ísť do vyšších režimov až do maxima, do 5, čo znamená laicky povedané turbo. Každý z týchto bicyklov disponuje aj režimom Volk, to znamená, že sa prekliknem do nuly, potom ešte nižšie, kde sa mi ukáže tento cyklista a držím znova minusko a vtedy ide bicykel sám. Čo sa týka brzd, tak tu, keď sme už pri displeji, pri riaditkách, tak tu nájdeme hydraulické kotúčové brzdy. Sú to brzdy Zoom, veľmi porovnateľné s brzdami M200 od Shimanka, takže spoľahlivé hydrauliky. Práve držím 29-kové kolieska a M-kový rám. Mám tu sympatickú pomocničku, ktorá má 163 cm. Prekrci. Dobre, keď sa postavíš na zem, tak je naozaj pekne vidno, že rozdiel medzi rozkrokom medzi hornou rámovou trubkou je tam ešte nejaký centimetrik, takže pri nejakom zoskoku to nebude bolestivé. Keď si ešte vysadneš na bicykel, tak myslím si, že aj ten posed na 163 cm M-ková veľkosť je naozaj ideálna. Tak toto bolo také základné predstavenie bicyklov od CTM-ka pre naše dnešnejšie polovičky. Samozrejme, ak budete mať viac otázok, zastavte sa u nás. Viete sa na bicykli povoziť, viete si ho vyskúšať, viete si ho pozrieť nižšie. Samozrejme, odpovieme na vaše otázky a tešíme sa na vás, kedy zaspravíte.